Dobrý deň, pomaly sa na 17. hodina. Ja by som pomôžky začal tým, že vás tu privítam všetkých na dnešnom stretnutí ohľadom našich nových hodnôt. Na začiatku chcem ešte upozorniť prítomných všetkých, že stretnutie bude zaznamenávané na audio a video. A myslíte, že áno. Vážení spoluobčania, susedia, dámy a páni, majiteľia pozemkov, dnes otvárame tému, ktorá sa hlboko dotýka identity našej obce. Pozrieme sa spoločne na miesto, ktoré pre mnohých aj znamená nesmierne veľa. Hovoríme o Nových horách, o našej jedinej výhľadníckej a zárodkárskej lokalite. Nové hory nie sú len obyčajným bodom na mape nášho katastra, je to živý klenot a kultúrne dedičstvo, ktoré sme zdedili od našich predkov. Predstavujú príbeh generácií našich dedov, otcov, ktorí do tejto zeme vložili svoju prácu, pot, lásku a nádej. Sú svedkom našich tradícií, zvykov a identity, ktorá z nás robí hrdí, obyvateľov Modrého Hára. Ako starosta obce, ale predovšetkým ako váš spoluobčan, cítim obrovskú zodpovednosť za to, čo tu po nás zostane. Ak dopustíme, aby nekontrolovaná zástava vyšla tento hladný raz krajiny, stratíme niečo, čo sa už nikdy nebude dať vrátiť. Späť, no? Vymažeme stopy našich obce. Preto chcem chrániť Nové hory tak, aby zostali verné svojej tradícii. Chceme, aby jej ďalšie generácie, naše deti, vnúčatá, mohli kráčať po týchto chodníkoch, poznať vôňu vinogradu a s radosťou hovoriť, kde sú ich korene. Regulácia zástavby v Nových horách je našim spoločným sľubom budúcnosti, je to vyjadrenie úcty k minulosti a dar pre tých, ktorí prídu po nás. Verím, že ako komunita dokážeme toto bohatstvo spoločne ochrániť. V tejto chvíli vám ďakujem za pozornosť a prechádzame do normálnej časti dnešného stretnutia, ktoré som inicioval z postoja starostu, kde som 6.8.2026 odležal na postavení na obci žiadosť o zvolanie mimoriadneho zastupiteľstva. Toto zastupiteľstvo musí byť volané do 15 dní, ako nám ho iniciuje 1/3 poslancov. Tieto náležitosti boli splnené, čiže zatiaľ naplánované na 20.8. za 17 hodín, predpokladám, ak sa niečo nezmení. A jednou z témov alebo problematiky, ktorá sa tam bude riešiť, je práve oblasť Nových hor, návrh zmenového plánu. A v tejto chvíli by som, aby sme to objektívne mali možnosť si vypočuť aj zo strany navrhovateľa, majiteľa pozemkov pána Milana Buťu, ktorý je zároveň poslancom obecného zastupiteľstva Nových Hár. Žiaľ, v tejto chvíli poprosím, aby nám stručne alebo oboznámil touto výstavou. Dobrý deň. Súhlasím so všetkým tým, čo vlastne teraz povedal ten ostatná reč na začiatku, bolo pekná, za to takisto tam chodím v podstate celú dobu, bývam prvé 15 rokov. Od začiatku túto vec so starostom komunikujem. Aj s poslancom sme sa v podstate bavili o tejto vinogradníckej lokalite, boli tam predtým nejaké návrhy na zámenu týchto pozemkov, z toho vyšlo. Z dôvodov v podstate je to nezrealizovateľné. Potom na schôdzi alebo teda porade poslancov sme sa zhodli na tom, že OK, môže tam byť vinogradnícka lokalita. Dostal som zelený v tom, že môžem spraviť zase štúdiu, podľa ktorej sa budeme riadiť. Z tohoto zase štúdiu v prvom rade
Na nich rozhodujú poslanci. Klasický elitizmus taký, aký sú očakávajú od začiatku. Budem hovoriť na rovinu, lebo vidím, že vás to celkom dosť, aby teda ste vedeli, nie že môj pohľad, to je reálny pohľad, reálna situácia, ktorá bola. Keďže to nechala poslancov, chytil som sa toho, zavolal som si všetkých poslancov domov, a my to bolo také neformálne, aby sme neboli na úrade, dali si nejakú minerálku, okrem Tomáša Horváta, ktorý bol odcestovaný a ospravedlniť sa nemohol, pani Vierka takisto mala nejaké súkromné veci, vyčítali všetci. Myslím, že to bolo úplne v normálnom režime, kamarátskom, vysvetlil som im, o čo ide a na papieri mám podpisov na zvolenie úradného zastupiteľstva. Dostanem sa k tomu, že vlastne o čo v tom roku ide a čo bude vlastne sa schvaľovať, alebo možno neschvaľovať na povedznom zastupiteľstve. Chcem sa vás pýtať, volili ste poslancov sami, v podstate nehovorím, že ste dali hlas nie Štefanovi, Natkovi, každý, kto tu ste, ale určite si tu nájdete niekoho, kto ste tam dali. Myslíte si, že by sa podpísali po niečo oni, keby sa im to nezdalo v tejto fáze, v tejto dobe? Koše a išli aj oni niekomu, že je to zlé? Dám im potom priestor, oni sa vyjadrili, že to podpísali, dobre? Sekundu, nechajte ma dohovoriť, dobre? Každá na začiatku sveta je koniec, začiatok býva taký trošku dlhý, strede sa to dozvie a na konci bude môcť zaujímavý. Keď môžeme... Dáte priestor, dobre? Keď tam niekto sa to povedal, to keď by sa naopak, môžem odpovedať na osídne, dobre? Keď do toho popivovania budeme keď tak si prihlásime, ja som bol taký za to, aby sme nezhodli myšlienku, že keď tu padla nejaká, že ide tu možno sa riadiť ale ja sa k tomu dostanem posledne všetko, môžu to teraz nastaviť a tak si možno sú dostal som do toho slovo, necháme pocíte hovoriť. Takže je to zámer výstav, nie je to výstav, je to zámer. Ten zámer v tomto prvom roku sa schvaľuje to, že sa tam môže vytvoriť demokratická lokalita. Tak, ako ju vidíte tu na tomto plátne, v tomto tváre to bola prvá váživka, ktorú som navrhol, alebo ten navrhol to architekt, a s tým som išiel za poslanca, by to neznamená, že to je takto vyzerá. Počul som už nejaké, že sa chodilo po dedine, že tam bude 200 metrové domy. Aj v tom som sa to ja neviem čo. Oproti sú chaty, ktoré tam pasujú, také isté, chcem, aby boli oproti. Keď sa dohodneme, že to bude zastavovaná dôstka. Zastavovaná dôstka je aj áno, ale môžu to byť aj parkovací miesta a podobne. Nie to iba budovy. Poďme nejaká je to zámer vinohradníckej lokality. Dobre, ja som musel predložiť niečo, ak by to mohlo vyzerať, ale znamená, ako to bude. My sme preskočili dlhú rok. Za rok som sa spravil takéto stretnutia a niekto sa mi to stretol, možno zlodenia, ale neviem, Nemyslím všetci. OK. Ja myslím, že toto je teraz federácia, môže úplne zmeniť, no? Za tento, tá chata, bude, že vlastne dala niečo vlastne 50 mikročovci. Ako práve vystupuje 50 mikročovci. Toto nie je finálny vizuál. Je to tam teraz napísané, samozrejme, pretože keď to architekt vymýšľa, tak povedal, že toto je nejaký najlepší plán, že vám sa to páči, ale to nikto som sa 30 rok. Musíte zaplatiť architekta, aby sa niečím prečo. No jasne, myslím, že to je architekt zadarmo. Samozrejme, že musíte zaplatiť niekoho na nejaké pani, to je musí byť, ne? Povedal pánovi Storkovi, povedal, že ty nás to nepohodí. Áno. No to nechcel, a tebe to ide. A oni to má stejný zámier. Nás má to sem na nejaký zámier.
Môžem posúvať? Najprv vyniesť proti občanom Modrého Vára, sa jeden tiež zaujímal zase na poslanec, to znamená, že samozrejme, že mám záujem na téma, aby som dovolil som svoj s čím sme skutočili, no? Preto som povedal, že sme predvedli o rok minimálne túto situáciu, pretože na tento plán, keď by došiel za rok, tak tam bude prísť vizualizácia. Vy môžete vlastne tú hlavu nejak bude vyzerať. Žiadnych presúvek už pracuje, že tam, ja som prišiel od začiatku, že to tam ani nepasuje taký dôvod. Ale Takže keď to niekto povedal, čo? Základ to vyzerá, že to dôži. Prosím? Ja si myslím, že nás nikto nedobí, pretože vláda teraz skrátka, keď si môžu spraviť príslušek a môžete si to pokačať a spraviť si tam záhľad. Treba si na to napísal, že to môže inú napísať, neviem, že na vás ste si vysadili, tak si vysadili. Viete, akože je strašne dôležité, že trošku nejde. Keď to nikto nespraví, keď to niekto spraví, nepasuje vám, tak možno zase zdrefí, jeden argument je, že je tam vlastne stretí. Ľudia tam vôbec modelovania na nejaké kultúrne aktivity. A sa tam postavia nejaké práky, alebo prakatky, a to naše to bude úplne na nic. Z jakým dôvodom? No proto, lebo to tam prostredí je na to, aby tie Teraz je tam mimo sa tam byli. Teraz je tam metrovala teda v pôde. Ale či je tá metrovala metra, či je to podané? To je môj pozor. Tak treba Dobre, ale stále to je teraz, že to metrovala to nevadí, ale vy, jak kvalita pozemku, ste povinní. No, ja Sa to stará, teda ja si ho starám, ja sa to pokúsim, ale je tam nejaká vízia niečoho, jak aj zveladiť tento priestor. Na jednej strane také môžu byť na nové učovanie sa musí zúčastniť, no? Tu sú treba zúky na novej strane, s tým to povedú. Teraz sa mi vypráva, že celý aby za našimi chatkama, v podstate majiteľné spravujú ako hore, v podstate žltým, jak to vidí cestu, a ten sa si povie ešte vlastne pre deti, lebo je to postaviť chatky hore. No tak teraz sa mi to vidie hore, sa chatky ešte sú ďalší stará, tam by mohla byť ďalší zastavovací, ale to nemôže. Lebo co víte, je to, ja bych zrovna nepovedal, ale skúsme sa hľadať niekože položné, tak mi povedzte, kedy áno. Dobre, a tu sa bavíme o nejakej atmosfére, ktorú táto ulica má. Keby boli chatky niekde hore, není to zorné povinné zasahovať do atmosféry. Tu sa bavíme priamého styku z toho obrovského znaku. Ja som si vašim názorom, ale môžem. Protože vidíte ty chaty určite ako spoluprečíta. Môžete? Takže ja mám ešte taký dotaz, teda nie dotaz, ale keď doplním zastávané pôdy. Zastávané pôdy, ktorá je vedená tým, že to je šporcovi, je to obrys budovy, vlastne v konštrukcii, styku z terénu. Nie je to parkovisko. Keby to bolo parkovisko, tak keď každému domu tam máte svietený nejaký zviezd alebo niečo podobné, ale to tam nie je. Je to čisté obrys, možno maximálny obrys nejaký. Je to štúdia, ktorá není finálna. Ale má to tam napísané. Áno, je to napísané, to neznamená, že to takto bude. Ale keby ešte teraz... Sú to chaty? Zeleň, vegetácia. Áno? Je tam zastávaná plocha na dvore, konkrétne stanice. Áno, ale územné plánovanie, keď chcete meniť, momentálne, že tam je nejaká drevenová vegetácia. A takisto by podľa momentálne platného územného plánu mohlo byť rozšírenie drevenovej vegetácie veľa okolo, ktoré tam sú v tej spodnej časti počas celého vašeho územia. Áno? Tým pádom, lebo je tam ešte ďalšie nebezpečenstvo. Keď sa tam to bola výstavba do tej levej časti, tam je spodné jeden alebo druhý dom hospodu, kedy máte uvedený, tak tam momentálne sú aj to pole, že príjmu tam zdieľa. Áno, to som vybral poslancov, že tí dva pozorky spodné sa možno prišli na tomu tretiemu hospodu, na jeden väčší priestor, pretože tu som na to, aby sa tu boli vysekávky, vyhezávky,
Oni padajú. Chodíme tam okolo toho, takže je to pomerne nebezpečné. Takže tie domy, ktoré by boli v blízkosti, je to ohrozujúce. A keby sa to tam dovolilo, tak tí majiteľa sa budú jednoznačne brániť a budú chcieť vlastne to pole Vlastne životné, ľudí sme tam spolu, povedali, že tá štúdia má schválenú štúdiu, tak môžu mi schváliť na základe tej návštevy výrobku, ktoré sú špatné na základe toho. Dobre, ale to sú, ja sa podívať, aby sme vysadili na vysokých vašich strojov. Ale v ktorých byli tam tam z životného a povedali, že potrebujem štúdiu, preto to vykáva, a počím iba v prvom roku je to stále niž na štúdie, no?
Treba tam zavolat dopravného inšpektora, aby nám povedal, jak širokú tam treba spraviť cestu, aby to bolo v pohode. A podľa jeho vyjadrenia sa tá cesta nachystala už od začiatku. Samozrejme, ten výjezd a výjezd je tam taký úzky, to znamená, že tam sa to musí prispôsobiť, ale ten môže sa vyjadriť dopravný inšpektorát. Dopravný inšpektorát sa môže vyjadriť, ale sú tu všetci motrorádi, ktorí to vidia. Tam je proste... Ja to vidím, ja to myslím, že aby sa to nejaký spôsob tam je riešil. možnosť rozšírenia, ktorá zruší tam tú príkopu a posunúť to k nejakému rodinnému domku, což není možné, že... Bude jediná možnosť, ako musí byť po tejto možnosti. Takže treba tam, ja neviem, možno hľadať nejaký iný spôsob, už keď sa ten záujem vypracoval. A to si tu pán spomenul, takže mohli by sa tí poslanci na samém začiatku vyjadriť, že kedy byli za zmenu územného plánu a kedy byli proti zmene územného plánu. Aby ten občan, ten obhaja vedel, teda keď sem si volil ten poslanca, aký má názor. Je pravda, že sme sa tu začali prefikovať a podobne, což není správne. Takže možno tie debaty tak pekne poradia vyjadriť svoj názor bez kriku a osočovania a skôr hľadania nejakého konsenzu. Ďakujem. Ja mu to sa ešte býval vyjadriť, že budú veľké chаты, že tam budú bývať rodiny. Presne na to je tá štúdia, keď to bude 50 metrov zastávaná plocha, iba chata, že sa to obmedzí na ten, to určite tam nebudú ľudia bývať. Chcem pridať pani, ktorá bola predo mnou a hovorila niečo muzikované, že to je veľmi dôležité. A teda ja nie som architekt, neštudujem architektúru, ale napríklad som právnič, alebo teda som právny študent právo. A preto som sa možno rád vyjadrila aj v tejto oblasti, ktorá je možno zabúdaná, že čo tu vlastne, o čom tu dneska robíme, pretože my tu dneska máme návrh, ale je tu zároveň návrh na zvolenie mimoriadneho zastupiteľstva. Mimoriadneho zastupiteľstva. Čiže musí tam byť nejaký dôvod, prečo sa to nemôže rokovať na bežnom zasadnutí, ktoré musí byť aspoň raz za 3 mesiace. Prečo kvôli tomu musíme zvolávať mimoriadne zastupiteľstvo? Ja som čítal ten návrh, je tam nejaké odôvodnenie, z ktorého je tam. Je to dôležité pre rozvoj obce. V poriadku, môže to byť dôležité pre rozvoj obce, ale prečo práve teraz, prečo to nemôže zostať do toho ďalšieho zastupiteľstva? To mi z toho nie je jasné. To je prvá vec, ktorú tomu mám. A druhá vec, ktorú k tomu mám, už to tu bolo spomenuté, kto je vlastník, kto je navrhovateľ. Predstavte si, že ste väčší vlastník pozemku, ktorý teraz chce mať nejakú výstavbu. Veď predsa väčší človek musí najskôr zájsť na úrad, musí predložiť úradu nejakú štúdiu a požiadať o zaradenie do územného plánu. To znamená, že obec to má v dispozícii, obec to predkladá zastupiteľstvu, obec to dáva nejaké prípomínky, požiadavky a tak ďalej. Čo sa stalo tu je, že tu s tým obec nič nemá. To je poslanecký návrh jedného konkrétneho poslanca, ktorý sám predkladá svoj vlastný návrh. Bez toho, aby k tomu obec v podstate môže to mať pripomienky, ale ani ich nemôže predložiť, pretože obec, ak nie je materiál, nemôže na zastupiteľstvo predkladať pozmeňovacie návrhy. A teraz pozrime sa na ústavný zákon 57/2004 o ochrane verejného záujmu pri výkone verejnej funkcie, ktorý sa vzťahuje aj na poslancov obecného zastupiteľstva a hovorí, ja si to tu položím. Článok 4 odstavec 2, písmeno A, zakazuje verejnému funkcionárovi, citujem, využívať svoju funkciu, právomoci vyplývajúce a informácie nakúpnuté pri jej výkone alebo v súvislosti s jej výkonom na získavanie výkonu svojich prospech, v prospech jemu blízkych osôb a ani iných fyzických osôb alebo právnických osôb. To sa nevzťahuje na činnosť alebo úlohu, ktorá vyplýva verejnému funkcionárovi z výkonnej funkcie. Toto podľa mňa svedčí tým, že keď toto teraz obecné zastupiteľstvo schváli, príde prokurátor, podá námietku a obecne raz to aj tak budeme musieť rušiť. Ďakujem. Ja to si môžem vedieť takým spôsobom, že vôbec mala o tom informácie, ja som povedal, aby sa o ten skôr
10 otázok, tak je študujú české na starostu, a to sú študujú vyššie. Povedal, že sa taký zahraničí, to som nám povedal na začiatku, nejako rozhodnú poslanci vlastne. Nemám to na výsledku. Ja som chcem reagovať, že pani poslanec Milan bude hovoriť viackrát, že som súhlasil a v zápätí som taktiež povedal, že musíme sa stretnúť s poslancami a nejakým spôsobom regulovať ten a bližšie sa na to pozrieť, keď si odchádzal z tej kancelárie od mňa. To sa nestalo, ja som išiel na dovolenku, tieto dovolenky sa poslanci, alebo vlastne pán Duka inicioval stretnutie s poslancami a to už išlo mimo starostvu alebo obce. Čiže to stretnutie úplne v kľude mohlo byť na úrade, to mohlo byť so mnou, mohli sme tam dať všetci hlavy dohromady, mohli sme vytvoriť nejakú cestu riešenia, ale ak náhle sa to príde na stôl, že do 15 dní treba zvolať zastupiteľstvo na margo zmenu súdneho plánu takých kritérií a parametrov, ktoré boli predložené, tak je zrejme, že musíme dať verejné prerokovanie, oboznámiť tých ľudí a riešiť objektívne. Čiže nemám jedno stretnutie na trase, ale so všetkými ľuďmi azylem. Bývalý starosta, keď sme napustili jedenkrát za den, tak sme dostali strašne financie. Lebo nemôžu potom Ďakujem za otázku. Túto otázku, ako dovolíte, odozdám našemu technickému pracovníku, ktorý sa vyvedel to bližšie. Ďakujem, dobrý večer alebo deň. Čo sa teda týka tej vody, tak situácia je taká, nebol žiadny problém s technológiou, či už z hľadiska výroby vody alebo objemu vodojemov, tam je kapacita dostatočná, ale problém je so zdrojom podzemnej vody. Momentálne obec Mokrýha nedisponuje takým povolením na odber vody, ktorá by zabezpečila dostatočnú a kvalitnú dodávku vody do tamtej navrhovanej lokality. Momentálne, ako bolo povedané, že aby sa to pripojilo na verejný vodovod, nemôže sa to momentálne pripojiť na verejný vodovod, lebo by sme mohli ohroziť obyvateľov, ktorí sú už teraz napojení. Ale na druhú stranu, poviem úplne otvorene, to nie je neriešiteľný problém. Treba spraviť hydrogeologický prieskum, keď príde firma akreditovaná, ktorá spravia čerpacie skúšky, nasadí meracie zariadenia do vetov, ktoré máme v obci, bude sa molekulami stupňami 28 dní povinná čerpacia skúška, bude sa ho čerpať, vyhodnotí sa to, ak teda vyjde, že náš trh je schopný dodávať zvýšený odber vody, tak sa môže pripojiť ďalšia lokalita. Keď to nevyjde, tak sa nemôže. Bavíme sa o nejakej sume 10 000 eur, áno, ale je to riešiteľné. Nie je to tak, že to je neriešiteľné, ale na teraz musím povedať, že sa nedá tá celá lokalita pripojiť. Nejaký jednotlivec to pripojiť možno je, ale celú lokalitu momentálne pripojiť možno nie je. Takže toľko asi. No, tak keď sa bavíme o kanalizácii, tak tam je to ešte horšie, pretože ja som poviem čakal túto otázku, tak som sa pozeral do projektovej dokumentácie, jak to je. A projektová dokumentácia na celoobecnú kanalizáciu obce Mokrýha je navrhnutá na 650 ekvivalentných obyvateľov. To v podstate, ekvivalentný obyvateľ, to je akože výpočtová jednotka, ale v podstate v našom prípade to plus minus znamená jeden obyvateľ, jeden ekvivalentný obyvateľ. Takže je navrhnutá na 650 obyvateľov. Momentálne je kapacita verejnej kanalizácie vyťažená na 103%. Čiže opäť, bohužiaľ musím konštatovať, nie je možné ďalšie
pripájanie tejto lokality. Nie, že len teda tejto, akejkoľvek inej lokality nie je možné ďalšie pripojenie. No a v čom teda ja osobne vidím ten najväčší problém, tak je v malom priereze potrubia, ktoré vedie do Skalice. Jedna potrubie je len vonkajší priemer 90 mm, čo teda nedokáže zaručiť dostatočné odvázanie splaškovej vody do čistiarne do Skalice. Keby sme teda chceli zabezpečiť projektne, aby sa navýšila kapacita verejnej kanalizácie, tak by sme teda museli zväčšiť priemer potrubia to, čo ide do Skalice. To, čo je tu v obci, to by bolo v poriadku, to by zvládlo, ale problém máme ten, čo ide do Skalice. To už teraz ide vlastne na 100% svojho výkonu, takže tam je situácia taká. Dobre, ďakujem. Ja mám ešte pripomienku, čo sa týka toho trvalého bývania v tej lokalite. Že môžu ísť trvalého bývania v tých rekreačných budovách. To znamená, pravdepodobne, ak budú aj zrozumení, vy poviete, že im poviete, že keď im budete predávať pozemky, že tam nemôžu očakávať, že sa tam bude dodržovať nočný klub a podobne, len tá lokalita je vinogradnícka. Robia sa tam akcie, robia sa tam súkromné oslavy, tie vinogradnícke kluby. A tí ľudia si za pár rokov budú mať malé deti, budú tam bývať a budú chcieť, aby o 10. hodine boli. Alebo potom prípadne ďalšie vec, že ráno sú tam vinogrady, chodia sa tie vinogrady striekať o 5. o pol 6. ráno. A tí postriekovači sú pomerne hlučné. Toto je už ďalší veľký problém, ktorý si myslím, že tam mohol nás. Je tam ešte ďalší problém. Kedy sa nástup tento problém, že? Niektoré problémy takto nemám povedať, že polovníctvo momentálne tam aj polujú. Polovníci, keď tam budú trvalé bývanie, tak nejakým 200 metrov od trvalého obydlia by vlastne sa nemalo robiť nejaké spoločné polovačky. Je to zase len návrh, je to rekreačná chata, že môže tam byť trvalé bývanie, aby zase vôbec mala z toho možno nejaký ďalší bonus, čo sa týka predovýdania a tak ďalej. Je to bude vinogradnícky dom, tam trvalé vedy sú také, čiže bude vinogradnícky dom, aj keď sa rieši na to oliva, je to tam predstavné, že vinogradnícky dom, rekreačná chata. Je to furt stále dole. Áno, to je už furt lepšie, to znamená, že fakt to správna štúdia, jedno z toho sa vyberie. Ja ešte jednu vec, stále počúvam. Je to len návrh. Ten návrh nie to musel, ale sekundičku. Ten návrh nie to musel vypracovať. Musel mať nejakú víziu, čo tam chce robiť a musel mať nejaký dôvod, prečo ju dáva vypracovať. Áno, je to návrh, možno vynačiť vizualizáciu, alebo iná sa na to pozrieť na nejakú okolitých občania, na to domáci, a on možno, ale určite veráva asi s takým odporom, jaký momentálne zažívame. No? To znamená, že toto je násobná najkrajšia lokalita, alebo najkrajšie to takto vyzeralo, tak je to neznamená, že to bude. Dobre, ale mňa by teda zaujímalo, že aký je ten dôvod, že sa to dalo spracovať práve takto, lebo by to musel dať nejakú víziu toho, že ja to chcem urobiť tak, ale ja to chcem toto, to je to zadanie, a ty človek potom vypracoval tento návrh. Mne by zaujímalo, aké tam bolo to zadanie, a ešte len poslednú poznámku, že nemyslím si, že za každý cenu by sme mali brániť nejakému rozvoju obce, naopak, je to veľmi vítané, ale myslím si, že by to malo byť riadne prerokované, treba to robiť riadne, treba to robiť verejnosť, najmä treba, aby to bolo transparentné. To je ten problém. Môj problém nie je s tým návrhom ako takým, lebo to nerozumiem. Môj problém je s tým, akým spôsobom sa to robí. Toto je ešte rok od tej štúdie, ak som povedal. Robí sa to transparentne a nech sa tam... Ale nebudú rozumieť, to prosím vás, tak to máme nepíšte, dobre? Toto rozumiem, ja som vám to povedal. Je to začiatočná... Áno, to je vám dobre? Dobre, odpoviem na vám, toto... Tak už sa nedáme proste ten postup. Je to na začiatku si povedal, že má to byť transparentné. Jak sa za ten my sme sa to mali stretnúť a dúfam, že by na nás to raz to možno ísť a tam sme sa dozvedeli úplne konkrétne, jak to má vyzerať, jak to vyzerať chata. Že to nemôže byť z každého okna, vy ste sa pozerali do susedovej záhrady. Že mali tam 45 stupňová strecha, aby to nejak vyzeralo ako podobne susedovej
byla štúdia, ktorý ste všetko videli a odtedy som zase odrazil, to neznamená, že to je finál. To by byla prvá a potom sa pokračuje ďalej. Keď sa teraz povie, že toto áno, tak tá štúdia bude vyzerať tak. No, pretože tu vidím, aký je na to otázka, sa samozrejme nemusí zmeniť. Toto je prvá štúdia, že najskôr si že nie tak tam vidím iná, ale je to stále zastavovací štúdia, to znamená, že výpustí ten zrobiť a pokračovať. Toto je prvé stretnutie, odkiaľ si vím zobrať informácie o vás, vím spraviť úplne novú, ďalší stretnutí novú, až ste vy ste byli v pohode. No, to je reálne, to my sa robí za nejakých trpé. To znamená, keď sa niečo stvári, tak zajtra sa ide stavať. Probože, klinikálne dá, bývam tu, mám tu tie decká, ktoré tu budú bývať, dúfam, že stále chodím tu medzi vama, som tu poslanec, vy tu akože normálne ma urážať, vy tu som tu počúval. Jak poslanec nemáte to, tak si robiť na Je to úplne opačne. Ja keď som s týmto začínal, ja keď som s týmto začínal, keď som to mal v hlave, tak som ani poslanec stretol, dobre? Dobre, taký áno, takže keď to začalo potrebu, vy ste mali náklad za veľké traky, tak ste sa rozhodli, že vstúpite do zastupiteľstva a vy ste sa k tomu dostali ešte bližšie. Jak zdošel k tým pozemkom, povedz. Aby sa vám plúla, poradnická výroba. Ja ľubí sa moc snahem, prepala som tak čurku ofusa, robí tam akcie, zbýval tam kultúru, keby to bolo potom len organizovať to lepší. Dobre, som na to vybrať, tak to je nastaviť strane, to je poradnický dom, na tejto strane. Verím vás za slovo, tak tú levú stranu mením na strane, to je poradnický dom. Môžete si tam robiť poslady, svadby a to je to aj tak na prepádzka z COVID. S kým budeme hovoriť? Ešte doba, s kým to začalo? No, pýtam sa vás. No to máš 2 roky, tieto návrhy, Teraz máme návrhy. no a kedy si to napadlo? To už napadlo veci, tak som sa 8 rokov spátky, možno 10. 8 rokov, že to zakázal Svoboda, malo by sme to vypadlo. Ale od nápadu k realizácii je trošku dlhá cesta, pretože nie sú napríklad, že zajtra musí nebudovať. Vtedy Svoboda povedal, že ja vlastného pozemka mám zámer inačí. Ja neviem, čo to bolo nejaké zámere, ale ja som ho s ním nekomunikoval. Prosím ťa, netreb, povedi, prečo si kaneš ľudí do očí? Vy si jedete svoju pravdu, ak vy tomu váš nechcú, tak vy proste si povedete svoje. Ty zamuješ kultúru mokré a jediné kultúrne výsledné sa môžu úplne zabaviť. To je môj Presne názor. tak, môže sa ich tam potom zabaviť čím tam víc, môžete si spraviť líter údy a môžu si tých kásať na to, že ste tu asi, ja neviem, možno stovka aj tak ďalších 500 ľudí, ktorí by si možno tú chatu kúpili bez domácich. Môžeme to na to, že to nie sú v robote? Opäť, máte ne, ja som to Ako nespoval. nerobia na písmie? Ja som to tu nespoval, ja som tu aby som to zvolal niekedy, možno cez víkend a to každý si tu. Dá sa taká zmena, víkend zase nový, víkend kto chce, došiel a koho to možno nezaujíma, tak je nový. Ja by som ešte povedala jednu vec, ktoré by ste predstavili, kedy stojí. To sú paše. Staré bydlinské paše, ktoré byli akože fungovali v stránku do Pazdových a tak ďalej. Mieli sme tam asi veľmi veľa zjednili tam milo svoje pozemky, ktoré byli v roku okolo roku 50. Ja ten zákon mám aj doma vypísaný, ale ešte to presne nepamätám. Došlo k tomu, že štát, už teda komunistický, socialistická republika, tie paše vyvlastnila. Toto vyvlastnenie sa konalo ešte predtým, než to bolo zústredňované. Takže keď sa v 90. rokoch pozemky vracali, títo paše byli mimo toho, pretože oni ľudia spadali do tých pozemkov, ktoré si zústredňujeme, tak sa nevrátili. A my, teda ja myslím, že nie som iba sama, ale více ľudí, ako cítime tú kritiku, že tie paše byli naše a ukradovaný štát. A potom v 90. rokoch ten štát tie paše prepísal na družstva, ktoré v tej lokalite jednoducho fungovali, takže na jednotné rolníctvo družstvo Skalica. A vy ste sa tým pozemkom dostali postupne, že ste si vymieňali pozemky asi, jak ste odkupovali, ste si tam vymieňali. Áno, rozumiem ten, len proste ešte stále je tá krivda, sme v 50. roku, že sú tí pozemky ukradnuté. Táto krivda je možno pre jedine, ale že sa nás tým spraví. Ja som ich ani raz z tých môj vymýtali a tie krivdy pozemky, že sa to skúsi
majiteľov, keď tam je. Prosím? Akože sme požali, že neoslovilo družstvo tých majiteľov, keď tam tí pozemky je. Vy ste neoslovil mňa, ja som oslovil ich, aby som tak ale komisie za nimi vyjádřil tomu, že niekto má na to, že to sú najlepší, že to nemá to je také... Toto najväčší bok vodu. Ale nebudú. Ja by to vyšíval. Ja sám slova vyšíval. Jak ste tam v dnešnej dobe bez kanalizácie a bez vody asi už skoro žiadna chašta nefunguje. Jak ste v tom projekte uvažoval to riešiť, keď to sa pán technik vyjadril, že je nejaké postupie smerom do Stanice, na ktoré už není možné sa napojiť a to isté je aj s vodou. A pritom mňa napadla myšlienka, že pokud je tu ešte v dedine možno domov, ktoré nie sú napojené na kanalizáciu a na vodu, a on povedal, že je kapacita nejaká, tak to napáda aj na myšlienku takú, že a čo, keď si tu kúpim v dedine domček, vlastne už sa nebudem môcť spojiť, tak som to pochopila od technika. Takže jak ste vy uvažovali? Nevím, jak tak percentovala príkladu stojí v obci na vodu, neviem, či 100% alebo nie. Áno, že vy ste sa na to pripravili, preto mňa to napadlo, že jak ste vy vo vašom projekte uvažovali, teda v Čo sa týka toho pripojenia objem háj, tak je pripojených, neberte ma teraz za slovo, ja neviem, 90% domov, že reálne tú vodu odvádzajú. Ale tu v obci Mokrý Haj je to spravené tak, že všetky domy, ktoré sú v pláne pripojenia na verejnú kanalizáciu, tak majú vybudovanú už vlastnú prípoju, aj keď neodvádzajú. No a to je tam zarátané. Takže tie domy, čo tu sú, čo tu stoja, čo tu boli vtedy v roku výstavby alebo projektovania, tak s nima sa rátalo a každý ten dom môže byť pripojený na verejnú kanalizáciu. Nie je ich veľa, je ich pár, ale tak že aj mňa to zaujalo, že prečo vlastne je tá stoková sieť, alebo respektíve tá verejná kanalizácia naprojektovaná na tak malú kapacitu relatívne, lebo projektová dokumentácia uvažuje výhľadovo z roku teda projektovania do roku 2030 s počtom 650 ekvivalentných obyvateľov, čo už je ďaleko prekročené, ale ja teda som sa tak nad tým zamyslel, to teraz nehovorím stavúky, ale to hovorím z nejakého vlastného uvažovania. Jedna vec je, navýšila sa kapacita penziónu alebo domov dôchodcov, tak zrejme tam teda 30 obyvateľov, alebo ja neviem, o koľko sa navýšila, no to je relatívne dosť, no. A potom ďalšia vec je, čo teda ja sám mne sa nepáči, pripájala sa ulica Starohorská, ulica Psíky. A tam teda vidím veľký problém, že tam sa vyčerpala tá kapacita. No. Ja si myslím, že verejná kanalizácia do obce Mokrý Haj musí zabezpečiť kvalitnú, nepretržitú a dostatočné vlastne odvádzanie odpadových vôd, najmä občanom a obyvateľom Mokrého Hája, nie Skaličanom. No, ale oni už, keď tam pripojení sú, tak my ich nemôžeme odtiaľ hovoriť. Jednoducho pripojení musia byť a situácia je už taková. Takže tak zrejme došlo, že tá kanalizácia je vyťažená na 100%. No, v podstate sme sa tu zišli, na to vlastne niečo riešili a zistujeme, že vlastne vôbec žiadna výstavba nie je možná ani na tých pozemkoch, ktoré sú v územnom pláne na určené, jak sme sa dozvedeli. Mení kapacita kanalizácie, mení kapacita vody, tak o čom sa tu vlastne chcem baviť? Ale napadlo ma, napadlo ma teda ako riešenie, že predsa len sa nejak rozvíjať musíme Mokrý Haj. Nejakí tí obyvateľia, keď to výstavby nám donesú dane a za 5 alebo 10 rokov a bude z nich nejaký užitok potenciálny vo všetkých smeroch, tak predsa len by sa mala začať tá výstavba. Evidentne obec si nás na to nestačí, myslím, tie pozemky nad Germanská. Kde je na to určený priestor, to je naplánované v územnom pláne. Tak dajme možno takú pánovi Rucovi, zaznel síce argument, že tam to je učná pôda, tam to je pôda teda stavebná, no však tým, že by sa to zmenilo v územnom pláne, keby k tomu došlo, aj tam bude stavebná. No ale neklaďme akože, ja myslím, že priateľ
záverečným správu s pánom Huťom, ale cez to všetko vidím, že je tu jediný človek, ktorý by tu mohol niečo vybudovať. No tak zaveďte tí pozemky, jednoducho všetci budeme spokojní, pretože tamto územným plánom je, nehľadíme na to, že to je taká pôda a je tam na takú pôdu. No proste ja si myslím, že by všetci boli spokojní, keby sa to takto vyriešilo. Nejde si ten pozemok, ktorý je taký určitý. Takže ja to pokusím sa. Všetci rozpočíme. Dostupnú predstavu situáciu, že by Petrovne vedľa Bibli Štvrtu začali staviať domy. Vyšítane to správne. Ja by som ešte chcel, lebo pán doktor Brezina vysvetlil úplne správne, to nie je, že sa vôbec nikdy nedá pripojiť na vodovod a vôbec nikdy nedá pripojiť na kanalizáciu. To je teraz momentálne tento stav. No, pokiaľ sa spraví hydrogeologický prieskum, vybaví sa nové povolenie na odberných vod, tak sa môže byť. Hydrogeologický prieskum 150 000. No, ja ale... Organizácia, rozšírenie, zväčšenie 150 000. Poriadku, nie je... Cesta a tak ďalej, to sú všetko 100 000, na ktoré peniaze. Ja rozumiem. V dobe 5 rokov, 10 let. V poriadku, ale jedná sa o to, aby nebolo zadokumentované, že ja som povedal, že nikdy sa nedá pripojiť. Nie je momentálne teraz sa nedá. Ja len krátko s tým reagovať na jeho meno. Je to plánovaná výstavba tam zo strany obce, kde si majiteľom prechádzalo všetko pozemkovými úpravami. Tohto roku zo začiatku myslím, že prebehlo zapísanie do katastru všetkých týchto vecí. V ďalšom volebnom období je v mojom pláne, teda vidíme, ako dopadlo voľby, že chceme tej výstavbe sa venovať, že sa tam nejaký situačný plán, ktorý je vypracovaný z roku 2008, ešte je to nevyhovujúci, čiže tam zo strany obce, ako náhle by sa rozbehla nejaká výstavba, takže takisto vieme zabezpečiť kapitálové prostriedky, finančné prostriedky na tú výstavbu, lebo vieme to smluvne pred dostatočnou predstihom nejakým spôsobom podľa verejného zdravotného predať a z tých peňazí dá sa povedať inžinierské siete a všetko riešiť. Ja som bol prvý, čo som v nových období navrhoval zámenu, len tá zámena, ktorá som bol v domienke, že je to jednak jedna, keď sme sa hlbšie pozreli na ten územný plán, tak tam je trvalý krávnatý porast a my tam máme už v územnom pláne inak to, čiže tá hodnota toho územka, ktorého je úplne, neviem, možno len tak zoka poviem, že my tam teraz máme na tie pozemky za to všetko, čo tam má 26 000 metrov štvorcových, alebo tak nejak. Takže koľko k tomu, tej zámene to takisto nie je také jednoznačné. My teraz túto, áno, to je jedným výnutím poslanci, že odsúhlasia tú zmenu zemného plánu. Zasa nejakým spôsobom tá zákona to myslí, že chceme byť dosť nejaký prokurátorstvo, ja neviem co, lebo jednoducho my zvýhodníme pozemok navrhovateľa a ktorý dnes má hodnotu, poviem príklad, vymyslím si číslo 100 000, dajme tomu, a my to tam vložíme teraz na 2 milióny eur a zamieníme. Ako náhle sme prevedeli majetok? Čiže dá sa to. Myslím, že realizujeme to vôbec. Teraz skúsim upravať bez napravuje to teda prebieha to stretnutie, už textu som priplatený vymyslel. To stretnutie prebiehalo tak, že sa od nás teda pekne predložil tento návrh ešte pred stretnutím. Na to stretnutí sme si povedali, čo je tam zlé z môjho pohľadu, vysvetlil som to, že tam budú nejaké ostatky, ide o názor, ako povedal. Čo sa týka tých podpisov, alebo toho, že ten návrh poslal, ten návrh schválený, my poslanci na tom stretnutí,
zároveň sme teda povolili Milanu zbierať základný počet hlasov, teda preto, aby sa uskutočnili zasadnutie zastupiteľov. Ide o zasadanie, ktoré je mimoriadne program. Či tam sú dohody, alebo nie, na to teda mimoriadne, to vôbec nie. Taký pojmový zákon. V každom prípade teda každý sme počuli vaše názory, musím povedať, že dosť, musím povedať. No väčšina je proti. Stotočné s mojím, áno, však som povedal, že ste zničili. Takže za mňa len toľko. Len ide o to si uvedomiť, a teraz možno otázka na to vám. Lebo toto asi nie je o tom, že prečo do toho je. To je jedno. Prečo? Ďakujem, pokiaľ ešte teda máme niekto v rámci tejto diskusie. Ja ešte len jednu myšlienku, lebo čo som povedal pánu veľmi peknú myšlienku a myslím si, že si zaslúži zvýrazniť a možno vám príjmať taký návrh. Povedali ste, že to chcete mať prerokované dobyvateľné. Preto si myslím, že férové v tomto momente bolo povedať, že stiahnite tento návrh a začnite s tým, že zvoláte toto zasadenie bez toho, aby o tom o necelé 2 týždne rozhodovalo zastupiteľstvo, lebo keď toto zastupiteľstvo schválí, to nie, takže, ale potom ešte bude nejaká štúdia. Vy môžete potom ešte prísť štúdiu, ale keď toto bude schválené, bude to schválené, bude to v územnom pláne obce a vy môžete na základe toho pracovať. A už potom, takže budú tam nejaké doplnkové veci, ktoré sa budú musieť schváľovať, ale že ten základný dokument tam už bude. Preto, ak chcete, aby to bolo transparentné, stiahnite tento návrh a začnite s tým, že sa pobavíte do jedného. Sám hovoríte, že vás tých názor zaujíma. Ďakujem. Ja ešte podotknem, možno taká zaujímavosť, že za moje obdobie, že som tu nemám prijatú žiadnu žiadosť o stavebný pozemok oficiálne, ktorú by som na obci evidoval. Čiže ja hovorím, že rozvoj nie je náležitý. Ma zaujímalo najmä zasadení, že musíme si riešiť, ako sa povie, naše jadro, cez chodníky a všetko, čo tomu tej občanskej vybavenosti patrí. A samozrejme, rozvoj musí taktiež napredovať, ale hovorím, ak nemáme zdravé jadro srdce, telce, tak zdarmo budeme investovať kapitál a vydať finančné prostriedky do nejakých výstaviek niekde ďalej, tak potrebujeme poriešiť všetko, čo nám treba ešte teraz. Ja som ešte chcel, keď už zastupiteľstvo bude nejakým spôsobom schvaľovať, poučujú sa z toho, čo bolo robené. Presne, ale tuky, jak to. Áno? Nejaký pán Čermák došiel s projektom, vykúpil, už dokonca tam stoja aj 2-3 rodinné domy a 5 základov je dostávané. A vznikol problém prístupovej komunikácie, dlhej asi kilometr. Nemajú to zaplatiť, ľudia, obec na to peniaze nemá, tak poučíme sa z toho a keď už bude zastupiteľstvo schvaľovať zmenu územného plánu, podmienky tým, že investor, developer zabezpečí náklady na kanalizáciu, na vodu, na cestu, na chodník. Aby to bolo jasne zakomponované, keď už by k tomu prišlo. Ďakujem. Všetky otázky sme vyčerpali, či máš niekto niečo. Ja by som teda ešte na záver tak zhrnul, že tá obecná kniha má vo svojom katastri jednu jedinú túto lokalitu výhľadníctva, na Redkánsko, a to práve v lokalite Bíkových hor, kde je nesmierne, tak som hovoril, že dôležité zachovať kultúrne dedičstvo, regulovať zástavu, tak, aby nevyšovala lokalitu a zanechala pre ďalšie generácie naše stopy našich predkov a ich zvyky. Čiže môžeme si dať otázku na zamyslenie pre všetkých obyvateľov, vlastníkov pozemkov, potrebuje obecnú výhradnú zastaviteľnú kapacitu, keď má pripravené bloky pre rozvoj konkrétne zvoleného osady, nadväznosti za cintorínom, v blízkosti ROD územného plánu sú vlastne bloky, kde plánuje rozvoj. A aktuálne je daná tá opäť nových rozvoj
udalosti.